jo. Takže jsme tady zase, Peti. Ahoj, ahoj. Ahoj. Vítám nás všechny, vítám tebe, vítám posluchače a všechny. My jsme si tady právě před pár minutami ještě stačili říct o odpočinku a o spánku a tak dál, protože já jsem si dnes například dovolila, my dneska máme večer už, že tady, tak jsem si dovolila jít lehnout odpočinout si, protože už jsem to prostě nedávala, jako tak nějak já. A navíc jsem do 2 hodin do rána byla vzhůru, takže to prý možná taky proč. Ale já nevím, prostě nějak to na mě dolehlo. A co ty, Peti, jak to máš? Presne, ako sme sa bavili pred chvíľočkou ohľadom tej únavy, naozaj doporučujem ľuďom, aby veľa oddychovali. Tí, ktorí môžu, ako sa dá, dajme tomu vypustiť nejaké iné veci, ktoré zvyčajne ľudia by robili, aby si dopriali odpočinok, lebo naozaj je to veľký záber na organizmus. Solárne búrky, geomagnetické búrky v plnom prúde, naozaj ku koncu roku. Teraz sme mali tie zvýšenú aktivitu. Takže sme sa bavili o tom, že my ako ľudia máme elektromagnetické pole a takisto okolo planetky je elektromagnetické pole, takže sme také elektromagnetické žiariče, takže keď sú elektromagnetické a geomagnetické teda búrky, tak to zasahuje do nášho pola, do pola planetky Zeme a tým pádom my to cítime na sebe, že sme unavení, dajme tomu, bolí nás hlava, alebo máme také nejaké mrákoty, hej, že cítime sa nejako bez energie, tak vyslovene len si oddychnúť, dať veci nabok, čo nemusíme riešiť hneď a ten odpočinok je veľmi dôležitý. Co nemusíme řešit hned, tak se vyřeší. Navíc tu máme takové to, jako že i když nic neděláme, tak neznamená, že nic neděláme, ale ono se vlastně hodně děje tím odpočinkem a navíc v tom klidovém režimu, v jakým jsme, co si vlastně dovolíme, navíc je neděle, takže nedělat, tak se hodně věcí vyřeší samo, potom se to poskládá. A jako já nevím, jak to máš třeba ty, ale já třeba, když já jsem si dnes právě šla lehnout, tak už jsem asi řekla, určitě ano, tak ono je to i krásný v tom, že to je jakoby rande sama se sebou, jo, jakože já zavřu oči a teďka se mi tam něco děje pod těma víčkama nebo v tom, v tom jiném naladění frekvenčním, já nevím, jestli je to alfa už, nebo jestli už je to vlastně, prostě je to jiná frekvence mozkového muziky v klidu, ty jakoby ještě nespíš, ale víš, že už jakoby skoro spíš a teď se tam něco prostě řeší, děje, ale takový jako je to jemný, je to jemnohmotný, je to nádherný, jako já to miluju, tady tyhle chvíle. Takže ten odpočinek není vlastně jenom o tom spánku, ale i o něčem možná jiném. Áno, je to presne tak, ako hovoríš, deje sa prenadstavenie, takže vlastne ty už začínaš vnímať, ako sa ti ladí tvoja antenka na vyššie frekvencie, takže môžeš vnímať tie vizuálne nejaké obrazce, mandaly, sveta geometria alebo farby, hej. Niektorí ľudia to majú zase cez sluch, takže vlastne počujú piskanie v ušiach a hovorím často, že to prelaďovanie tej antény je vtedy také evidentné, keď počuješ také tie hlboké tóny v ušiach. Hej, ja to mávam také úplne, že úplne jak zo záhrobia taký hlboký tón. A tie vyššie tóny v tých ušiach sú zase vedenie nášho vyššieho ja, alebo teda z anielskej sféry, nejaké informácie, ktoré k nám prichádzajú ako vyššie vedenie a je to celé toto prenadstavenie. Takže my vlastne už sa nalaďujeme na tie vyššie dimenzie, vysoké frekvencie, ladí sa nám naša anténa, hej, tak vlastne my sme vysokofrekvenčné, vysokodimenzionálne bytosti, hej, len sme tu boli akoby uspaní a boli sme tu pod vplyvom nejakých programov, takže vlastne toto sa nám tu ruší a teraz vlastne začíname sa otvárať tomu novému vnímaniu, hej, tak je to paráda, niekedy je to ako by si bola v rozprávke, hej, ja niekedy som z toho úplne nadšená, že Mm, wow, to mm, je ako nádherná rozprávka, kde naozaj vidíš bytosti alebo vidíš tú svetú geometriu, nádherné tvary, vidíš tam proste mm, žiarivé predmety, ja tam vidím napríklad niekedy pri tých meditáciách alebo aj pri energetických čisteniach vidím nádhernú svietivú gulu alebo
krásne svietivé vajíčko a do toho idú tie bytosti, tie Aha. hviezdne druhy. Tak ako to vidíš v tých krásnych videách, tak ja to takto vidím aj pri tých meditáciách a tých energetických čisteniach a to už je vlastne to nalaďovanie na tie vysoké frekvencie a už sa ti to tam celé akoby prenadstavuje. Ano, je to tak, je to v tom stavu, vlastně vidíme nějaké takové ty tvary, nebo třeba se stane, že třeba v noci, mně se třeba stává, že když jsem měla třeba intenzivní den, že jsem třeba něco dělala, třeba video, nebo hodně četla, nebo hodně nad něčím přemýšlela, zvláště potom, tak se stane, že vlastně jako kdyby se to dolaďuje, ještě ta informace se nějakým způsobem utříbuje, urovnává a já se třeba probudím a zjistím, že s něčím komunikuju, jo? Že prostě vedeme nějaký rozhovor, ale to není jakoby klasický rozhovor jako tělo fyzické a tak, ale je to úplně na nějaké jiné úrovni. A je to zvláštní, já se přichytím, že to je jako takhle až, jo. A ještě druhá věc je, že vlastně spousta z nás si čeká, že budeme mít nějaká jiná těla, avatary, což určitě jako bude krásný, ale já si myslím, že je důležité si uvědomit, že už ten avatar máme, že je ohromný, že ty zázraky se dějou v nás už tady a teď. Zvlášť ty stavy, my jsme schopní prostě zažívat od toho, že já si tady s tebou povídám, Peťo, vidím se tady s tebou fyzicky, i když je to online, a na druhé straně potom zavřu oči a jsem úplně v jiném světě a vidím úplně barvy, geometrie, úplně něco jiného, takže to je zázrak sám o sobě, tady tohle všechno, viď? Áno, ale tie tela sa nám naozaj prenadstavujú fyzické, prispôsobujú sa úplne novému fungovaniu, novým frekvenciám, ale samozrejme to ide pomaly, postupne, hej, že ako si ľudia vlastne mysleli, že z jedného dňa na druhý voilà, sa zobudia a proste už sú akoby niekým iným, už sú proste v 7. dimenzii, hej, a už je to tam všetko úplne inak. Nie, ide to úplne postupne, pomaličky, aby sme si na to vedeli zvyknúť a môžeme to cítiť naozaj bolesti svalov, klbov alebo tak zvýšená únava. Teda vlastne potrebujeme sa preladiť aj fyzicky, tie naše tela z tej karbonovej uhlíkovej štruktúry na tú kryštalickú. Potrebujeme sa preladiť aj fyzicky, hej, takže vlastne potrebujeme doplniť väčšie množstvo minerálov, väčšiu hydratáciu. Ľudia, čo bežne nerobili nejaký detox, teraz je úplne ideálne urobiť detox, aby sme sa prečistili od tých ťažkých kovov, aby to fyzické telo bolo v súlade s energetickými telami, aby vlastne to išlo ruka v ruke jedno s druhým. No. No my jsme se tu, Petinko, dneska sešli, že jsme chtěli udělat nějakou takovou, že jo, bilanci pro ten minulý rok a, a zároveň to nechat úplný flow, úplně to, co skrze nás proudí, takže a, tak jak se zavírá ten další rok, i když my nevíme, jaký ten kalendář přesně je, to nevadí, ale důležité je zůstat v klidu, v té čistotě, v lásce, sami v sobě a vědět, že všechno jde tak, jak má. A ono to opravdu jde. Já si myslím, že letošní rok a zvláštně konec tohoto roku, nevím, jak to vnímají ostatní, ale zdá se mi, že to světlo opravdu intenzivněji a intenzivněji vítězí a že se to projevuje na všech sférách, nejenom teda těch fyzických, ale i těch politických, že sférách vlastně všude je to vidět, jo, a ten chaos se začíná tak nějak přeskládávat, začíná dávat smysl. Takže já nevím, jak vnímáš ty třeba letošní rok, nebo povídej, řekni, co máš dneska pro Mhm. nás. No, je to tak, ako hovoríš, ako stúpa svetlo, tak vlastne sa vyplavujú tie veci. Už som to opakovala veľmi veľakrát a znova to zopakujem. Tým, že vlastne to svetlo prúdi vo vlnách na planétu Zem a dochádza tu k tomu prenadstaveniu na tie vysoké frekvencie, vyťahuje sa von všetko, čo nie je s tým v súlade. Buď v nás, alebo globálne. Hej? A to sa týka politickej scény, to sa týka ezoscény, to sa týka vlastne úplne všetkých tých odvetví, v ktorých vlastne my fungujeme.
Čiže všetko sa stáva viditeľné a tým pádom my môžeme byť z toho ako trochu aj prekvapení, že tak toto je ako mazec, hej? Že vlastne vidíme tu veci, ktoré predtým neboli viditeľné a sme z toho v šoku, ale to vlastne neznamená, že tie veci tu neboli. Tie veci tu boli vždy, len nám boli skryté. A tým, ako tu prúdia vlastne tie nové energie, tak sa to všetko vyplavuje, lebo my s tým musíme byť nejako konfrontovaní. Hej, my to musíme zbadať, hej, že je to tu na pred nami a už sa nemôžeme akoby tváriť, že to neexistuje. Hej, ako upratá to niekde pod koverček a to sa ma netýka, proste o tom nič nechcem vedieť. Nie. Už vlastne každý je z očí v oči postavený pred hotovú vec. Niektorí ľudia ignorujú takú oblasť, onakú oblasť, alebo proste to dianie, ale zase nemôžu odignorovať nejaké veci, ktoré sa im dejú v ich životoch, kde im chodia tie spätné zrkadlá, alebo kde sa im vyplavujú veci na prečistenie. Nedá sa to ignorovať, lebo ťa to zastaví. Proste vyslovene stopka a buď ti prídu nejaké choroby, teda fyzické choroby fyzického tela, kde fyzické telo ti to ukazuje, alebo proste dochádza k rozchodom, k zmene práce. Už sme o tom hovorili veľmi veľakrát, ale sa to stupňuje. Hej? Takže toto bude vlastne eskalovať aj naďalej, aj v tých ďalších rokoch, nezastaví sa to. Takže pozor, pripravme sa na to. A pre mňa je to akoby medzník, kedy ja si vlastne vymedzím, čo chcem mať vo svojom živote a čo nie. Hej, ktorým smerom chcem ísť, ktorým nie, akých ľudí chcem mať vo svojom živote, akých nie. A teda ľudia vedia o mne, že som hodne priama a že teda poviem veci pum, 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 hej, na rovinu. Ale zase na druhej strane mám aj veľké srdce a viem dať príležitosť a šancu ľuďom, ktorí, dajme tomu, si prechádzajú ťažkou transformáciou a idú z ťažkých energií, z hutných, z temnotky, ale sú disciplinovaní, vytrvali a chcú na sebe zapracovať, tak ja im dám príležitosť, aby oni sa mohli posunúť, hej, aj veľmi ťažké prípady, hej. A takže je tam aj tá veľkorysosť. Ale zase, keď treba dať stopku a povedať, že tak stop, tak nemám problém dať stopku. A je to v súčasnosti dôležité, si myslím, dať stopku niektorým veciam. Pretože tým, ako sa to tu všetko vyplavuje, tak vlastne my máme príležitosť sa rozhodnúť. Hej? Čomu budeme venovať pozornosť, čo vlastne príjmeme do našej reality, čo chceme mať v našej realite a čo nie. A s tým súvisí veľa vecí, hej, lebo vlastne ľudia tu boli tisíce a tisíce rokov balamútení, hej, takže vlastne celý ten Matrix stojí na manipulácii. Tak samozrejme ľudia nie sú zvyknutí na to, ľudia nie sú zvyknutí byť ostražití v niektorých smeroch, ľahko naletia a takisto teraz je to viditeľné, takže je to pre nich akoby šok. No, ja som trochu, vieš, aká expert na toto, takže to poviem rovno, hej, a je to ako možno natvrdo niekedy, ale je lepšie byť konfrontovaný s tým z očí v oči, ako potom vlastne niesť tie následky. A v tom roku 2025 sme to tu mali teda v plnej paráde. Začiatkom sme mali tie drony, hej, čo sa nám tam tvárili, že sú UFA. Potom to eskalovalo ku koncu roka ďalej cez ten 3 Atlas, hej, vieme, čo sa tam dialo, hej, to už sme na to urobili ďalší diel, takže nepôjdem do detailov, ale stále je to tá istá agenda, hej, mimozemšťania. Takže musíme tu dávkovať vlastne ľuďom, aby ľudia sa stotožnili s tým, že tu máme mimozemšťanov, a ako ľudia na to budú reagovať. Takže ich na to pripravujeme, lebo je to v agende 2030. Majú to tam invázia mimozemšťanov. Ano, ano. To se Môže mi to začať? připomněla takový vtip. Včera jsem viděla takový post, myslím, že to bylo na Exku, kde někdo za sebou měl, víš, jak ti lidé mluví a teď za sebou běží, za nimi běží video a tam byly nějaké takové nákladní auta, které vezly UFO, jako jo, a bylo jich tam asi tak 20, jeli jako v konvoji. A teď si říkáš, je to AI nebo to není AI? A on tam říká, no, že to už je jejich poslední karta, kdy přijde ta mimozemská prostě invaze a teďka tam bylo v popisech, teda v komentářích, já si říká, tohle je fakt vtip, to bylo nádherná perlička. Pane bože, už někdo udělejte tu invazi, protože já už na to čekám 30 let, už se o tom mluví. Tak říká, prosím Áno, vás, už s tím pohněte, jako jo.
nebo tak. Áno. No, Presne. mm, Tak akože si nahrala teraz dobre na to, že niektorí ľudia vlastne na toto čakajú, na ten prvý kontakt mimozemský, čo samozrejme bude, ale nie v takom scenári, akom je to predkladané. A to sa týka všetkého, hej. Aby si ľudia nemysleli, aj v tej EZO alternatíve je infiltrovaná temná strana a pôsobí cez istých predstaviteľov, ktorí nemusia pôsobiť, že by boli namočení v temnotkách, ale niektorí žiaľ Bohu sú. Takže idú naozaj, ja hovorím, že šrégom. co to je, jakoby obkročmo nějak, nebo co Nie, je oni, šregom? oni proste zídu z cesty, takže idú šikmo. Hej, aby išli Mhm. rovno, tak idú šikmo. Že niekto ich presmeruje a oni idú šikmo, oni zo sebou potom zoberú celý ten akože húf tých ľudí a teraz všetci idú tou druhou stranou. Scestně, že jdou scestně. Mhm. Mhm. Takže vlastne áno, mnoho ľudí čaká na ten mimozemský kontakt a tak ako sa to tu presadzuje, vlastne nemusí to tak byť a nemyslím si, že to tak je. A to sa týka aj Gesara Nesara, hej, lebo sa veľa o tom hovorí, že príde kvantový systém, zrazu tu budeme všetci oslobodení, teraz všetci budú mať peniaze, všetci budú mať vlastne všetko, to, čo tu bolo ľuďom odopierané, zrazu príde obrovské vyslobodenie, bude blackout, budú vlastne ľuďom dávať správy, že elitné skupiny sú porazené a že teraz sme oslobodení a jupi, hej, proste a už je to. Ano, letošní rok byl bohatý na předpovědi blackoutu. A viděla jsem i zprávy, kde už to mělo proběhnout, že před několika měsíci, takže bych se připojila k tomu komentáři říct, prosím vás, tak už to sem někdo hoďte, ať už to Áno, proběhne. ať No. už to probiehne. Ako som hovorila aj predtým, vždy sú tam tie dve verzie. Hej, ako náhle sa objaví niečo, čo by ľudí posunulo, okamžite nastáva kópia toho scenára a vlastne sa kontroluje narratív. Dobre, vy chcete mať toto, my vám to dáme, ale pod našimi podmienkami. Hej? Takže vlastne to sa týka aj toho Gesara, Nesara, aj toho digitálneho systému, kvantového systému, digitálnych peňazí, vlastne toho oslobodenia, všetko to je na toto namotané. Čiže by som bola veľmi obozretná. Technológie, medbec, toto všetko, čo sa tu ponúka ľuďom, vedia veľmi dobre, že ľudia sa prebudzajú. Hej? Takže oni proste im tam dajú tie, ako sme hovorili, nástrahy, pasce, bomby, aby vlastne ľudia sa na to chytili a vlastne potom zase ich vedú ako tým nesprávnym smerom. Hmm. Čiže veľká obozretnosť. Skutočne sa v dnešnej dobe môžeme spoľahnúť len sami na seba, na vlastnú intuíciu, zdravý rozum, analýzu, overovanie. Vytvoriť si nejaký vhodný okruh okolo nás, kde naozaj cítime tú podporu, pretože ja to cítim a vnímam tak, že sa to tak veľmi valí zo všetkých strán, hej, a veľa tých dezinformácií, toho chaosu, tá faloš, hej, a preniká to tam na tú scénu, že je potrebné si vytvoriť akoby ten okruh tých správnych ľudí. A takisto tým, že sa to všetko vyplavuje, tak máme možnosť vlastne vidieť aj v našom súkromí, v našom bežnom živote ľudí okolo nás, že sú viac viditeľné nejaké ich neduhy, ktoré predtým, dajme tomu, neboli viditeľné. Čiže si vyslovene potrebujeme vytvoriť nejaký tím, ako napríklad ja mám tú skupinu Hviezdnych semienok, ako tím ľudí, a tam vlastne sme medzi sebou ako rodina a vlastne vieme, že ideme rovnakým smerom, usmerňujeme vlastne celý ten chod a to dianie a je to postavené na správnych základoch. Hej. Kdežto tá scéna ako široká, to prebúdzanie, tak tam je veľmi veľa tých pascí, nástrah, falošných informácií a tam je veľmi veľký chaos a proste je ťažké sa v tom niekedy orientovať. Takže taký užší kruh a s tým je spojené aj rozdelenie ľudstva, hej, s týmto celým. Vzostup, rozdelenie ľudstva, pretože vlastne ide to ruka v ruke. Nie všetci sa rozhodli, že idú zostúpiť a že sa naladia na tie vysoké frekvencie a že pôjdu do vyšších dimenzií a tým pádom vlastne vzniká rozdelenie, pretože niektorí sa tak rozhodli a niektorí nie. A Takže niektorí chci, ľudia ano. A proste jo. nie sú v našom tíme a netreba to brať tak, že sa oddelujeme, že teraz
ako nie, my chceme rozdelenie, nerozdeľujme sa, hej. To rozdelenie sa deje bez ohľadu na to, či sa chce niekto rozdeliť alebo nie. To, že sa nás snažia rozdeliť umelo, ako nejaké tie, vieš, nadvládne, ten deep state, architekti Matrixu, hej, že sa nás chcú rozdeliť a poštvať jeden proti druhému, to je niečo iné. Ale to, že tu dochádza skutočne k rozdeleniu ľudí a že to vidíme deň čo deň, to proste treba akceptovať ako fakt, lebo sa to bude diať aj naďalej a bude to eskalovať a bude to stále výraznejšie. To som chcela povedať. No, a tady je důležité si jenom že jo, připomenout pro nás, pro všechny, že to není nějaké rozdělování, že někdo tady přijde, jako když si představíte třídu a teď učitelka vás rozřadí, ty budeš sedět tam a ty tam. My se vlastně rozdělujeme podle naší energie, podle našeho souhlasu jít dál, pracovat na sobě, protože každý moment kdy přemýšlíme o tom, co chceme dělat dál, kým chceme být, tak vlastně tím pracujeme se svojí energií, která je připravená prostě tady pro nás. Ten systém je tak nachystaný v nás. My jsme v podstatě inženýrský zázrak, co se týká fyzického těla, duše, dohromady, všechno to propojení. Takže všechno je to tak nastavené, že stačí jenom prostě chtít a ono nás to vede. Takže ono se říká, ne, že se to říká, ono je faktem je, že my sami sebe vybíráme, kam chceme jít, jo. A Mhm. takže asi tak bych to řekla, jo, že chceme být dobří lidé, chceme jít tím, chceme tady zemi bez válek, nebo to je úplně ten extrém, ale prostě úplně bez parazitů, prostě úplně čistý. Ano, chceme, ale potom ještě další věc, jak se probouzíme, jo, jak se nám navyšuje vědomí, nebo když máme ty stavy toho usínání, tak tam se nám prostě dějou věci, že my vlastně, nebo když si říkala Peti, že medituješ, jo, i že tam vidíš ty tvary, tak my vlastně tím tady zakotvujeme jednak pro sebe, jednak pro okolí, pro všechno, protože to děláme všichni společně, jo. Tady to je prostě obrovská horda nás, co to tady všichni děláme, tak tady ukotvujeme tu novou realitu, která už prostě tady někde je, ale ona potřebuje, aby tady, jsme to tady jako přinesli ještě, jo, tou svojí představivostí, protože po ty eony věčnosti, já nevím, ty staletí nebo tisíciletí jsme tady emočně budovali na prison matrix, to znamená to vězení, že jo, neštěstí, wow, jako jo, strach, ale teďka tady tímto jemným, prostě to láskou, žádný jako násilí, nic, prostě tohle je silnější, tak tady budujeme něco úplně nového, jo, takže jedno rozhodnutí je, ano, chci být lepším člověkem a druhý je, chci pracovat a prostě pomáhat vytvářet to nové, no, tak nějak. Mhm. Presne tak, je to download vlastne Jo, tých svetelných kódov a vlastne rozpomíname sa na to, kým v skutočnosti sme. Prinášame vlastne tie dary aj z tých našich vyspelých hviezdnych systémov, tie naše nadstavenia, schopnosti, všetko si to nejako oprašujeme a spomíname si na to a vlastne máme tú úlohu udržiavať sieť, vlastne energeticko-informačnú sieť a každý svojimi vlastnými nadstaveniami. Áno, presne tak, ako hovoríš. Ale zároveň dochádza aj k spájaniu týchto hviezdnych semienok a pracovníkov svetla. Ide to cez tie neviditeľné vlákna a tam vlastne mnohí sa nepoznajú, ale sa spoznávajú, lebo to vzniká najskôr v eterickej rovine. ano, Takže aj mne ano. sa deje, že najskôr sa naše vyššie ja dohodnú v eterickej rovine, že sa s niekým stretnem a potom mi ho pošlu na konzultáciu a potom je to akoby môj prípad a nakoniec ten človek skončí v skupine hviezdnych semienok, lebo je to obrovská kapacita hviezdneho semienka, len potreboval trošku potlačiť do svetla, hej. Takže vlastne tieto stretnutia sú není náhodné. Najskôr dojde akoby k dohode tých vyšších ja v eterickej sfére, potom sa to zmanifestuje vo fyzickej realite, potom sa stretneme, prebehne, čo má prebehnúť a vlastne sa dostane ten človek, tá bytosť priamo tam, kam má. A tieto zoskupenia vznikajú skutočne každý jeden deň. Stále mi to posielajú a už teraz sa tvorí tá nová sieť tých ľudí, ktorí vlastne budú spolupracovať naďalej. Spolu vytvárať nejaké nové projekty, vytvárať tú novú zem. Len
častokrát tí ľudia majú úplne iné ako nadstavenia, úplne iný vývoj, úplne iné presvedčenia alebo nejaké životné skúšky. Takže vlastne sklbiť to ako celok nie je úplne jednoduché, ale vlastne už tým, že sa spoznávame, že sa oťukávame, že vlastne sa učíme jeden od druhého každý jeden deň, tak vlastne už sa to tam začína pomaly tvoriť. A v budúcnosti sa to všetko vykryštalizuje tak, že každý už z tej skupinky sa bude poznať, každý bude vedieť, kto na čo má, kto je v čom dobrý a vytvorí sa dôvera, čo je vlastne základ celého fungovania a potom môžeme začať tvoriť niečo konkrétne. Teraz mi príde, že vlastne my prechádzame školením. Školením, výcvikom, spoznávaním sa, a ešte každý si potrebuje doladiť vývoj svoj, nejaké životné Áno, áno. lekcie, nejaký svoj vývoj, aby vlastne to mal uzavreté, tie lekcie, aj karmické alebo iné, a aby vlastne už s tým novým nadstavením sa mohlo tvoriť len v tých nových frekvenciách. Toto je velmi důležité, protože se líbí, jak já to vždycky řeknu, že to je důležité, i když známe to o té nedůležitosti, tak je důležité vědět, že nemáme přisuzovat všemu důležitost, ale to je zase jiné téma. Protože v podstatě letošní rok je úplně extra, k tomu se dostanu za chvíli, na rozcházení, loučení se vlastně s přáteli, o kterých bychom nečekali, že vlastně je ztratíme, nebo prostě se odpojíme nějakým způsobem. Letos to opravdu zažívá mnoho lidí, já také, zažívá to a teď tu vlastně jako kdyby se vyčistila platforma, jsou to věci, které jsme nečekali, jo, že by se staly. Prostě najednou to odpadne jako stará kura od stromu, jo. A teď tu je období, kdy se nic neděje a kdy tu a tam třeba se s někým sejdeš, že někdo se k tobě přidá, ale a říkáš si, no, tak my se moc neznáme, ale je to už takový jemnější jakoby vztah, už je to založený na něčem jiným a pořád to ještě není, já si myslím, že my jsme taková rarita, tato první generace, že jsme úplně první, kteří prostě tady kladou základy tady těm novým vztahům, protože to tady vlastně ten vzestup, že právě díky tomu vzestupu prožíváme něco poprvé, úplně nový typ vztahu. My jsme na jedné straně zranění z těch předešlých, že jak to fungovalo, ty 3D, a na druhé straně trošičku už vykukujeme, jak by to mohlo vypadat tam v těch lepších, nebo lepších, v těch takových těch jemnějších, takže se, ale už to děláme z lehkostí, už to neděláme jako, já ten vztah hrozně chci, a už to děláme jako, že už prostě automaticky spolupracujeme a tak nějak se nebojíme, ale pořád ještě si nejsme jistí, ale funguje to lépe jinak. No. Mhm. Áno, presne tak, ako hovoríš, už sa začínajú tí ľudia spájať, oťukávať, niektorí sa rozišli, niektorí sa zišli, hej, a presne takto to má byť, hej, vyslovene má to byť postavené celé na správnych základoch. Už neexistuje v novom paradigmate nejaké falošné svetlo. Neexistuje v novom paradigmate, že by bolo niečo založené čisto len na biznise a hraní nejakého divadielka. To neexistuje. To sa zrúti ako domček z karát. A tí ľudia, ktorí na tomto fungujú a idú, tak sa im to zrúti, ja neviem kedy, hej, ale proste bohužiaľ to v novom paradigmate nebude možné. Takisto aj v tej politike to vidíme, hej, čo všetko je, aké tie aféry, scény, to všetko, škandály, ako by to graduje, hej. Áno, skutočne to graduje aj na globálnej, aj na individuálnej úrovni a takisto si myslím, že to bude ešte viac narastať, hej. Takže niektorí ľudia to nebudú zvládať, aj čo sa týka tých vysokých frekvencií, aj toho prenadstavenia, aj toho vyplavovania, hej, tých vecí z nás, okolo nás a takisto nejaké veci, ktoré proste je potrebné si všimnúť. Ľudia budú mať možnosť, ako na to zareagovať. Hej? Či to chcem vidieť, alebo nechcem to vidieť. Je to voľba. Tak ako sme to mali za Košidu, hej, keď niektorí ľudia, dajme tomu, už aj vedia, aké sú postihy z tých látok, ktoré tam boli, hej, vieme, o čo ide, ale niektorí ľudia sa rozhodli to úplne odignorovať a vlastne nevidieť to, hej, a je to ich slobodná voľba.
A takisto, čo sa týka toho gradovania, niektorí ľudia to nebudú zvládať, tieto vysoké frekvencie, ich nervový systém to nejako nebude poberať a už sa to začína diať a bude sa to navyšovať. A niektorí ľudia proste, keď sa im budú vyplavovať tie veci, jednoducho môže byť, že to budú ignorovať, že sa rozhodnú byť v tom starom akoby systéme, kedy ty sa vlastne tomu nepozrieš z očí v oči. Hej? Vie, Mm, že ja som typ, ktorý vlastne sa pozrie tým veciam z očí v oči a uprednostním, aby tá pravda bola, dajme tomu, tvrdá, ale mám možnosť s tým niečo urobiť. Ako hrať nejaké divadlo sama pred sebou. Toto, ak tí ľudia sa takto rozhodnú, tak nebude to pre nich dobré, pretože sa to bude stupňovať a môže to ísť do tých chorôb, lebo to fyzické telo bude na to reagovať a môžu sa im rútiť vzťahy a vlastne to staré paradigma, kedy ty si povedala, že dobre, ja tu zahrám nejaké divadielko a budem sa tváriť, že je všetko OK. Pred 20 rokmi sa to dalo, ale teraz už v týchto súčasných energiách to nebude možné. Takže tí ľudia, ktorí to robia, ešte momentálne idú s otrvačnosťou a v tých nasledujúcich rokoch to už nebude možné. Takže ako vidíš, aj my dve robíme spolu rozhovory, takže vlastne sme sa dali dokopy a zase s niekým iným sa tie cesty rozišli, pretože som mala možnosť voľby, hej, čo chcem mať vo svojom živote, čo nie a či chcem mať vlastne postavené veci na správnych základoch, na férovosti, na skutočnom svetle a nie na falošnom svetle. Hej. Takže radšej z očí v oči sa tomu postaviť, rozhodnúť sa, urobiť správne rozhodnutie a mať čisté svedomie. Takže o tomto to bude hodne, myslím si, že aj v nasledujúcich rokoch. A ľudia mi zvyknú hovoriť, že to ich okolie začína vyšilovať. Hej? Takže ľudia, ktorí si navyšujú vibrácie a pracujú na sebe, robia meditácie a púšťajú si vysokofrekvenčné tóny, chodia do prírody a zrazu majú kolegov v práci alebo rodinných príslušníkov, ktorí, ako sa hovorí, že vyšilujú. vyšilujem, Takže no. to je ono. Niektorí ľudia proste to nebudú zvládať. Jednak tie vysoké frekvencie, ale z druhej strany zase aj bombardovanie nízkymi frekvenciami, pretože ako tu stúpa svetlo, tak z druhej strany vlastne sa snaží tá agenda, vieme koho, hej, oni sa ich snažia toto celé zastaviť. A sme bombardovaní naozaj na všetkých úrovniach a znižujú sa umelo frekvencie u ľudí a tým pádom ľudia reagujú tak, ako reagujú. Hej. Tam potom je tá otázka aj tých nanobotov, nanotechnológií a akým spôsobom oni dokážu ťa prepnúť, dajme tomu, aj na diaľku, ako na diaľkové ovládanie Mm. cez 5G veže, 6G veže alebo nejakým spôsobom, akým oni to robia. Takže je potrebné sa zbaviť aj tých nanotechnológií, ktoré vlastne sú v ľudských telách a teraz sa to snažia dostať naozaj akože aj cez chemtrailsy, ako sa len dá do ľudí, aby ich mohli nejakým spôsobom ovládať. Takže prečisťovať sa, zbalovať sa tohoto, aby ľudia neboli manipulovateľní aj cez tie nanotechnológie. Hej? Takže máme tu troška chaos a ešte do toho roku 2030-2033 tu ten chaos bude. Len ľudia to nevedia zaradiť, ľudia tomu nerozumejú. Prečo môj sused sa zrazu chová inak? Prečo môj kolega sa zrazu chová inak? Je to nelogické, je to divné, nerozumiem tomu. Hej? Tak je tam jednak vplyv tých vysokých frekvencií, že to nedávajú a z tej druhej strany je zase protistrana, ktorá umelo znižuje tie frekvencie. Takže je tu troška chaos a je dobre naozaj si vytýčiť tie svoje hranice a vytvoriť si ten svoj priestor, kde my sa cítime bezpečne a dobre. No, protože mně se právě, že už já nevím, co to je, ale já se s těmato lidma už nestýkám. Ale stává se mi to, když jedu městem, jo. Když jedu městem, tak to tam cítím a opravdu je to nářez a utíkám domů do nějakého prostředí, domů nebo do přírody. Ale jinak, jako jak jsi říkala, že lidé vyšilují, tak jedna, která já už jsem přestala lidi, nebo snad jsem je ani nikdy nepřesvědčovala, jako že bych někoho přesvědčovala a snažila se chodit někam a hlásat někde něco nebo říkat, ne, prostě jenom třeba tam, kde jsem.
ať už je to v pracovním prostředí nebo kdekoliv jinde, kdy přijde nějaká situace a já dostanu nějakou jako download, jako říct něco, pocit, že mám něco říct a to je zase o tom, že prostě stojím sama v sobě, tak to tam něco proběhne, jo. A prostě nic, jako a jdu dál, ale jako opravdu se nestýkám s lidma, abych si všímala, že vyšilují, právě proto nevím, protože do toho prostředí nechodím, jo. Jo, Ale takže to si ty, lenže zober si, že ľudia, tým, že mne chodia tí ľudia na konzultácie, tak s nimi vlastne hovorím každý jeden deň, robím nejakú ano, ano, konzultáciu a vlastne počúvam príbehy ľudí, takže ja tu len tlmočím to, čo mi hovoria iní ľudia a tí ľudia musia chodiť do práce, vieš, tam sú tie vlastne pomery toho starého paradigmatu a to staré paradigma ako naozaj ide proste je to tam extrémne, hej, že sa snaží udržať, ale proste už je to neudržateľné. Takže to graduje a tým pádom ľudí to tam prepína a ľudia mi to hovoria, že naozaj čo sa tam deje v práci, čo sa deje doma, čo sa deje medzi jasně, kamarátmi. Takže ja jasně, vlastne tlmočím a viem teda, že prečo sa to deje, lebo my ešte, či chceme alebo nechceme, sme súčasť tej infraštruktúry toho Matrixu. Takže ešte si nemôžeme akoby nejako dovoliť povedať, že ja už tu na nie som, hej, ja som už v inej dimenzii, už na mňa nechoďte s týmto, ja proste musím ísť ešte do obchodu alebo si natankovať, alebo si zaplatiť nejaké faktúry, takže vlastne tá infraštruktúra, ktorá tu bola akoby aj umelo vytvorená a to staré paradigma, tá programácia silná spoločnosti stále tu na je, takže vlastne tým, že je to vygradované, tak tí ľudia, ktorí sú vedomí, do toho idú a jednoducho je to potom pre nich šok, hej, že jo. tu sa deje to, tam sa deje tamto a len som chcela vlastne to vysvetliť, že prečo ľudia to vlastne vidia, že prečo sa to To vlastne je deje. naprostá pravda, Peti. Já ti říkám jenom, že já se s tím tolik nestýkám, ale prošla jsem s tím a vím, že to tu je. Jo, vím, že to tu je. Teďka třeba přišla, že jo, já budu končit ve fakultní nemocnici a přišla tam nová kolegyně, která po pár týdnech vlastně jsem pochopila, že je to velmi citlivá žena a nebude to mít jednoduché tohle všechno jakoby znovu. A naštěstí je to tady docela pěkné prostředí, že tam nejsou nějaký takový ty vyšilující lidé. Ale jako ona říká, že přišla z prostředí, kde pracovala v jedné naší známé pojišťovně, nechci říct co, zdravotní, a že to bylo teda hustý, že tam byla velká šikana, a jakože to nebylo, jakože když si člověk vlastně jakoby hledí sama své práce a soustředí se na to a ne na nějaké ty šéfy a lidi kolem, tak je to OK, ale jinak, že to opravdu bylo docela husté, že tam prostě v těch pracovních prostředích se opravdu pořád projevuje, a to máme jenom Českou republiku, že jo, to nemluvíme ještě o těch dalších zemích, kde nejde jenom o takovéto lehké věci, lehké v uvozovkách, ale že prostě jí tam někdo, šéfová jí seřvala jenom za to, že neudělala linku pod jménem, ale že tam chtěla přerušovanou linku, jako prostě pod podpisem, jo, prostě, že kvůli tomu vlastně to jsou takové blbosti a to byla jedna kapka třeba každou chvilku, jo. A vím, že to je hrozné, vím, že ty lidé opravdu, kdybych se do toho ponořila a setkávala se s nima, tak já se tomu vyhýbám, proto abych z toho nevyšílela já. A působím jenom, kde můžu, ale jinak vím, že ten svět je opravdu, je to tak, no. Áno, v tom Matrixe, ako si to povedala, v tej infraštruktúre toho Matrixu, tam, kde sú tie staré programy, tak tam to naozaj vyšiluje a ide to do úplných absurdít, ako aj sa stalo tej pani, hej. Takže ľudia môžu byť z toho ako prekvapení, ale zase je to na otázke voľby, hej. Takže čoho chcem byť súčasťou? Chcem byť súčasťou tohoto systému a potom ľudia hovoria, no dobre, ale čo budem robiť? Hej, ja musím z niečoho žiť. Dobre, ja vychádzam z toho, že vlastne hojnosť je v nás a hojnosť je všade okolo nás. Hej? A že vlastne je tu skryté učenie,
a určité zákony, univerzálne zákony, ktoré nám boli skryté, aby sa ľudstvo udržiavalo v otroctve. Takže tým pádom, keď ja nechcem byť súčasťou otrockého systému a tým pádom nechcem byť ako z očí v oči nejakým hlúpostiam od môjho šéfa, či tam je prerušovaná linka alebo nie, tak vlastne si volím niečo celkom iné a viem, akým spôsobom funguje tá hojnosť, že tá hojnosť je vo mne a všade okolo mňa. Čiže ja keď mám správne frekvenčné naladenie, tak ja si dokážem tú hojnosť pritiahnuť a zároveň je vo mne. Každý človek má nejaký talent, nejakú schopnosť, niečo, či môže obohatiť kolektív. Všetko v tom ľudskom kolektíve funguje na výmene. To znamená, niekto potrebuje niekoho službu, niekto potrebuje niekoho produkt, hej. Každý je dobrý v niečom inom. A keďže ja to nemám založené na vlastne tom, že tu je nejaký systém, hej, a proste ja musím byť v tom systéme, tak ja to mám založené na tom, že dobre, existuje tu nejaká výmena, produkt, služba a tak ďalej a je to vlastne medzi nami. My všetci ľudia si máme pomáhať, vypomáhať a vlastne robiť túto výmenu a máme zabudnúť na tento systém, hej? Lebo ten systém nás udržiava v otroctve a udržiava nás v tom, že musíme sa prispôsobovať hlúpým nariadeniam a hlúpým nejakým nezmyslom úplne, hej, v práci. Takže tým pádom ja toto neakceptujem, ja by som nikdy neakceptovala tú čaročku. Ja by som sa hneď zbalila s mojou povahou a hneď by som sa s nimi rozlúčila, že dovidopo, skončili Áno, sme áno, tu. áno, to je prostě tak, ty to tak máš nastavený a tak by to bylo skvělé, kdyby to takhle spousta lidí mělo takhle taky nastavené. Ale já si myslím, že nám bylo od dětství vlastně vtloukáno do hlavy například otázky, co budeš dělat, čím budeš, jo, ty budeš tím požárníkem, aha, ty budeš holíčkou, nebo a potom dále ty už musíš vlastně se chystat na nějak, čím chceš být a tak dále. Vlastně postupně jsme byli připravovaní. Z druhé strany jsme byli zase připravovaní na to, abychom nemysleli za sebe, to znamená, ne, to nemůžeš dělat, to by k ničemu nevedlo, takže došlo v takovému, jako, že člověk to tak nějak mentálně vzdal a odevzdal se něčemu, co se zdálo být, to není realita, je to nějaká ta falešná realita, se vlastně tam muselo v určitém období toho dítěte nebo dorůstajícího člověka dojít k nějakému napojení na něco, co on věděl, já si to pamatuju, kolem 14 let, jo, že tam je něco, co prostě, no dobře, no tak já to teda budu poslouchat, to my tady nevyřešíme, ale tam to prostě probíhá. A to je ta falešná realita, jo. A teďka se jako z toho jako odmutat zase, jo, jako ta přerušovaná čárečka, jako nebo ti šéfka tě zavolá a ty musíš hned přijít a já řeknu ne, v žádném případě, jo. To jsou ty miniaturní rozhodnutí, že my se musíme uvědomit, že máme na výběr, že je tu hojnost, tak jak jsi říkala, že je tu ta hojnost. My tam prostě potom prostě se dokážeme zbalit hned, anebo to chvilku bude trvat, to je jedno, klidně to může nějakou dobu trvat, ale to je to vnitřní rozhodování, no. Áno, vlastne každý človek vychádza z iného základu. Ja vychádzam zo základu, že matéria je tvorená z energie. A keď matéria je tvorená z energie, to znamená, že stačí si správne nadstaviť energiu, aby si dosiahla a mala tú matériu. Hej? Takže je to naopak. Hej? Pretože nikto nás to neučil. Väčšinou nás učili, keď chceš mať prácu, musíš si rozniesť životopis. Hej? Rozniesť si 500 životopisov a niekto sa ti ozve a potom vlastne môžeš prísť na pohovor a budeš mať prácu. Toto je to, čo nás učili, hej? Ten systém klasický. Áno. Ale vlastne ja som zistila teda v mojej praxi životnej, že to je presne naopak. Neroznášaj si životopisy, najskôr si urob energetickú prácu a potom niekoho stretneš na ulici, kto ti ponúkne prácu, čirou náhodou, lebo máš to správne nastavenie, vyslala si to tam do éteru a už to aj letí a už je to tam. Hej? A pritom naozaj skutočne som rozoslala 200 životopisov a som bola celý deň od rana do večera, som prešla na Fuerteventúre. Všetky hotely. No a co z toho vzniklo teda? Povídej. Vieš čo,
môj bývalý priateľ, ktorý ma vyvážal z vrchu nadol, ako zo severu na juh po celom ostrove, mi povedal, ešte tu si nebola, to bol úplný zapadákov, že to bolo jediné miesto, kde som sa ešte neobjavila, že ma poznali úplne všade a nič, hej, absolútne nikto sa mi neozval. Tak ja som to urobila inak. Išla som na pláž, urobila som meditáciu, napísala som si do piesku vlastne na pláži presne, čo chcem a čo vlastne potrebujem. Napojila som sa na kolektívne vedomie ľudstva, na Gáju, pretože Gája je vlastne predstaviteľka matérie a my sme súčasťou Gáji a teda keď ja tu chcem existovať na planete Zem a na Gáji, ona mi vie pomôcť, hej, s týmto životom tu na, plus kolektívne vedomie ľudstva, pretože sme všetci prepojení a tým pádom všetko tvoríme spolu. Tak ja som sa na toto napojila, napísala som si to tam do piesku, čo chcem a za 2 dní som stretla sekretárku riaditeľa hotela náhodou na ulici a o 3 dní som už mala job, hej. Bez životopisu, bez ničoho, To hej. je, Takže to je skvělý, Peťo. toto, toto je prípad, vlastne akým spôsobom to funguje. A ty, keď si toto vlastne takýmto spôsobom manifestuješ v tvojom živote, ako ja, posledných 15 rokov, tak vlastne úplne vypustíš tie klasické spôsoby a nemáš strach. Nemáš strach z toho, čo bude zajtra, pretože vieš, že si to vieš cez tú energiu nejakým spôsobom zmanifestovať. A Mhm. tým pádom môžeš žiť oveľa viac v kľude a môžem sa sústrediť, dajme tomu, na to spájanie tých hviezdnych semienok, tých správnych ľudí, môžem sa sústrediť na nové paradigma a na to, čo tu chceme mať a nemusím byť zaťažená akoby týmto, hej? A viem, že je o mňa vždy postarané, pretože o tie hviezdne semienka takisto, ktoré tu majú istú úlohu a ktoré vlastne si udržujú frekvencie a majú tu naozaj špecifické úlohy, ako zohrať v rámci prenadstavenia planetárneho a v rámci ľudstva. Oni je postarané, oni sú ako v bavlnke, vyslovene, len musia vypustiť ten stres z toho Matrixu. Naozaj, oni sa neprišli na toto, aby tu nariešili nejaké takéto až malichernosti. Oni tu majú oveľa zodpovednejšiu úlohu v rámci celého ľudstva a nemajú sa degradovať na niečo, čo im vlastne neprináleží. Majú vlastne si vstúpiť do tej vlastnej vnútornej hodnoty a byť suverénne hviezdne semienka, ktoré vedia, že je vždy o nich postarané za každých okolností, hej, a môžu tvoriť to, čo sem mali prísť Je to vytvoriť. tak, je to v podstatě ta úloha i sebeidentifikace. Známe takové to jako klasická otázka, jako co děláš, tak normální člověk, že jo, ještě jako normální, jako v tom Matrixu, reaguje na to, jako že no, jsem třeba, já nevím, učitel, nebo jsem doktor v těch lepších formách, nebo no a pracuji jako to, ale to není ono. Takhle jsme byli na školení. To není ono. Ta sebeidentifikace, když přejdete do té své síly, tak jak nás to učili vlastně pradávní indiáni, nebo pradávné, já nevím, civilizace, kmeny, všude, jo, kde se dávají jména. Oni se nepojmenujou jako Honza nebo učitel, doktor. Oni se pojmenují například ten, kdo hlídá sny, jo, nebo ochránce duší, nebo ta, která čeká, já nevím, hlídá déšť, prostě, nebo ta, rozumí, to jsou prostě kvality duše. Každý z nás má tu kvalitu duše, takže tím pádem se můžete zlatička uvolnit, že vy nejste třeba bez zaměstnání, nebo vy nejste nic, protože se staráte o děti, nebo že nejste, já nevím, uklízečka. Pokud chcete být svobodní, tak jste se začali dělat prostě různé věci. Ale vy jste ten, kdo hledá, jo? Nebo ten, kdo prostě hlídá lásku. To je ta vaše role duše. A ještě jedna věc, já jsem já nevím, to už je, když jsem kdysi ještě hodně četla, já jsem četla strašně moc těch knih a jedna z těch prvních úplně úžasných, přesně to, co jsi říkala, byla kniha od autora, já nevím, možná, že ho ty znáš, Peti, určitě jsi ho taky četla, Neil Donald Walsh. On mýval sérii knih Konverzace s Bohem. Ale to Mhm. nebylo jako nic náboženského, jo. Já jsem si tenkrát jsem žila v Anglii, takže jsem si koupila první knihu, potom druhou, třetí, potom měl další série.
A tam on říkal tolik klíčových věcí. A on tam říká, já jsem to tenkrát taky tak měla. Oni se ho tam, on jakoby se ptal na otázky toho Boha a on mu jako dával downloady a odpovídal mu. On říká, jak to tedy je, jak si mám něco zmaterializovat. Normálně to mám tak, většina lidí to má tak, že řekne, něco musím dělat, to znamená, choď do té školy, studuj, měj dobré známky, rozdávej svoje CVčka nebo životopisy, choď, potom teprve nad tím můžeš přemýšlet a potom bude ta realita. Takhle nás to tu učí. Ale ten vlastně Bůh mu odpověděl, ne, to je úplně naopak. To je přesně to, co jsi řekla. Ty musíš nejdřív vědět, co chceš, jo? To nás neučí. Oni nás to neučí. Ty si musíš umět naučit nacítit, co vlastně chceš. Až to víš, tak si to namaluj třeba do toho písku, nebo napiš si to na papír, nebo si to představuj. Běž v dešti, prospívej to v tom dešti, já jsem to a to. Potom se ti to začne realizovat, ta realita přijde po té tvé představě. To je prostě boží tohle. Díky za to, Peťa. Áno, áno, pretože vlastne matéria je tvorená z energie. Energia tvorí matériu a nie naopak. Ale vlastne nás učili presný opak, že musíš ísť opačne, hej? Ale nie je to tak. A vedia to vlastne všetci bohatí a vplyvní ľudia, ale je to samozrejme tajomstvo, hej? Takže Tak. vieme, že takýmto spôsobom to funguje a hviezdne semienka, podľa mňa, každé má špecifickú nejakú schopnosť, ktorú si nesie z tých svojich domovských planét, len to majú akoby v amnézii, takže vlastne si na to nespomínajú. A mnoho z tých hviezdnych semienok ani nevedia, že sú hviezdne semienka, že majú tie schopnosti, ale mnoho z nich majú veľmi dobré schopnosti rýchlej manifestácie. Takže oni, keď sa ocitnú v núdzi, tak ako to bolo u mňa napríklad, tak vlastne ja som to v tom čase tiež nevedela, ale zrazu proste takto, hej, hneď okamžite som to mala. Čiže vlastne tie hviezdne semienka majú také schopnosti, že im to ide akoby trochu rýchlejšie, tá manifestácia, ako iným ľuďom, ale aj iní ľudia si to dokážu manifestovať, hej, len potrebujú na tom trochu viac zapracovať. Ako odstrániť si staré nejaké programy, bloky, nadstavenia, lebo to tu bolo hodené na celé ľudstvo, tá programácia, takisto čierna mágia, povedzme si to úplne takto na rovinu, hej. Vlastne to, čo sa robia tie rituály v tom Vatikáne, vieš, tam tie, tak proste na to oni namotkali troška celé ľudstvo, hej, takže vlastne to je otrocký systém, takže to aj pri tých čisteniach vlastne hneď vidíme, hej, keď sa tam rušia napojenia na cirkev, hneď ti tam povyskakujú tie temné entity, s ktorými vlastne oni tam pracujú, na to sú vytvorené vlastne rituály a tým pádom takto sa drží vlastne celá spoločnosť v šachu, hej, takže ľudia, ktorí aj absolvovali nejaké sväté príjmania alebo tieto veci, tak oni sa nevedia dostať niekedy cez tieto akoby blokády, pretože oni tam urobili isté kontrakty s istými tými tam skupinami, figuruje tam ich meno na nejakom tom liste, ja neviem, čo to tam je to sväté príjmanie, kde máš proste krásne to vygravírované tvoje meno, tvoj podpis, takže perfektný kontrakt. Hej, oni majú na ten perfektný kontrakt vytvorené neviem koľko rituálov a takýmto spôsobom držia v šachu celé ľudstvo. Takže toto si treba vlastne všetko porušiť, presvetliť to tam, zrušiť si všetky tieto napojenia a bloky akékoľvek, ktoré boli hodené na ľudstvo. Plus tá rodinná línia. Niekto to tam má v tej rodinnej línii viac zaťaženie na tú chudobu, hej. Takže si to tam ako odovzdávajú z pokolenia na pokolenie, hej, prarodičia a tak ďalej. Čiže to si tam treba vyčistiť. Plus, ak sú tam minulé životy, že niekto si dal sľub nejaké chudoby, pretože zneužíval moc, alebo naopak. Čiže jednoducho sú tam veci, ktoré treba odstrániť, aby tam neboli tieto bloky, aby tá manifestácia išla rýchlejšie, hej? Aby to nebol bek na mieste, hej? Ja ako ľuďom s týmto pomáham, ale zároveň hviezdne semienka, niektoré sú tak schopné, že aj v ťažkých situáciách, kedy sú úplne ako na dne, oni naozaj si len niečo pomyslia a už sa im to deje. Už si to aj vedia manifestovať, že to ide ako Je blesk. to tak.
No, jak povyskakuju, jak jsi říkala, to jsem by hned viděla, mám v sobě hned obraz. A myslíš Ono, jak si, tam pustíš to svetlo, vieš, ak tam pustíš to svetlo, tak oni Uí, idú, hej. uí, uí. No. No a hele, také krásná věc zmínit, to teď přišlo, jakože třeba smích a radost je velmi vysoká vibrace a je to něco, čemu tady tyhle temnoty vůbec nerozumí, jo? Jako umět si udělat srandu. Proto oni chtěli říct lidem, jakože ten, kdo se směje, na to jsou i přísloví, jo? Já si vzpomínám, jak a i ty přísloví nás vlastně svazovaly. Když se budeš smát, budeš mít hloupého manžela, já si vzpomínám, že tohle nám říkali, no, tohle nám říkali. A takže to všechno, no a ti lidé tomu věří a vlastně, nebo nesmíš se smát, vypadá to hloupě, jo? Programácia. Mm. Přesně tak, takže my se potom bojíme smát, potom tu máš vlastně teď jsem si vzpomněla na ty doktory, co tam chodí vlastně po té nemocnici, že hodně z nich jsou vlastně svázaní tím, že jsou hrozně moc vážní, jo. Protože tam je ta programace, jo. Já to říkám jenom z toho svého prostředí, ale určitě to bude i, že se to dá nakopírovat někam jinam. Ale ty elity, prostě, v podstatě, když se podíváš na zprávy, tak podívej se na ty lidi, co jsou vlastně na té temné straně, co vidíme, že prostě bojkotovali, schvalují digitalizaci, bojkotují proti lidem. Podívej se na ně, jestli se smějí, jo, neuvidíš to. Oni totiž té emoci nerozumí, jo. A my, když jsme v té lehké emoci, prostě se tomu zasnějeme, jakože vyskakují ty entitky, jo, tak my v podstatě to můžeme už jakoby jemně a jí tomu pomáhat. Běžte, jo, protože už máme tu vysokou vibraci, nebo ne? Potrebujeme sa na tie veci začať pozerať z nadhľadu, presne tak, ako hovoríš, aby sme to odľahčili. Hej, aby sme sa toho nebáli, aby sme to odľahčili. Je vynikajúce v dnešnej dobe odľahčovať veci, robiť si z toho srandu. To je naozaj to najlepšie, čo ľudia môžu robiť. Nebrať to príliš vážne. Všetko, čo sa deje, nebrať veci príliš vážne. Ale zase na druhej strane môžem ti povedať, že s niektorými z tých entitiek nie je úplná sranda, hej, že sú fakt akože niektoré dosť mocné, ale v zásade platí, všetko sa dá transformovať do svetla. Takže keď sa objaví aj naozaj veľmi komplikovaný prípad a vidím, že fú, a toto bude teda ako fuška, hej, a vidím, že tam sú jedni z takých tých mocných, proste čo není len také jednoduché rozpustiť do svetla, tak ja proste mám tú zásadu, všetko sa dá transformovať do svetla. Všetko. Hej, keď sa chce, keď je vlastne odhodlanie, keď je vytrvalosť, keď je disciplína, takže ide to, len tam treba potom akoby pumpovať to svetlo a viac a viac a viac a viac, nevzdať sa, hej, tak ako sme si to hovorili aj minule, ale odľahčiť veci a brať veci s humorom je úplne perfektné a poviem ti k tomu, že vlastne vtedy, keď ako vieš, že som bola na Fuerteventúre a že teda som tam bojovala za tie psíky, ktoré tam boli týrané v tej dedine a že tam poslali na mňa tie africké rodiny, čo robili na mňa to vúdu a všetky tie veci, čo sa mi tam diali, tak vtedy ma John vlastne navštevoval, ja som vlastne ho tam spoznala v tom období a my sme sa prerehotali vlastne úplne celú noc. A vlastne ja som mala tých Afričanov tam hneď vedľa, ktorí vlastne tam robili to voodoo a vlastne my sme tam mali pustené tie vysokofrekvenčné tóny a do toho sme sa huronsky rehotali celú noc. My sme proste vôbec nespali. To mňa už bolelo brucho, jak som sa smiala, proste to boli také rehoty a ja si myslím, že oni museli byť úplne zúfali, že oni sa tam snažili to voodoo ako, a že im to proste To nezaberalo. nemají šanci. Nemají Nemali šanci. šanci. Ne, Ale nemali šanci. ukazovali mě právě, byli mladí jako v Malajsii a on říká, že jo, kluk prostě tady z Ořešína od Brna poprvé takhle prostě v Asii a on z toho byl úplně pav. Oni se procházeli nějakou vesničkou, která měla jakoby taková ta stilt village, že, jako, že ta vesničce je na vodě, jo, částečně, jo. A teď tam ty malý domečky, chatrčky a tak. A on říká, hele, tady normálně v 11 hodin v noci si paní otevře prostě dveře a tam hrozně jede jako karaoke, jo.
Jako hodně, jako fakt hodně. A ona si vezme ten mikrofon a normálně začne v 11 noci prostě zpívat. A tam prostě to všichni slyší, protože ona si ještě otevře dveře. A že to tam normální je, nikdo na ní neřve. On si to natočil, jak ona tam prostě zpívala. Říká, to je totálně jiná kultura a prostě úplně a jim tam bylo dobře, jako psychicky, jo. Prostě žádný nějaký, jako fakt super. Takže to jsou věci, co... Áno, proste tam je iná kultúra, samozrejme, ja som to zažila, lebo aj Španielsko má takú kultúru, aj Kanárske ostrovy má takúto kultúru, majú takú kultúru, radi sa zabávajú, tam to naozaj žije, hej. Ja sama rada tancujem, takže vlastne, áno, viem si to predstaviť, že tam pre tých domorodých ľudí je to asi úplne normálne a takýmto spôsobom by sme si mohli pretancovať aj vlastne to obdobie, v ktorom sa nachádzame, hej, urobiť si trochu z toho srandu, zobrať to trochu viac nadhľadu a venovať sa naozaj aj tancu a takýmto veciam, ktoré to celé vlastne nadľahčujú tú Když ještě situáciu. tady, Peťulinko, promiň, že jsem ti skočila do řeči, my budeme muset za chvilinku končit, tak si Mhm. požádám o nějaké, nebo sami sebe, ale co ty na to říkáš, kdybychom v roce 2026 uspořádali někde, buď to v Brně nebo v Bratislavě, nějakou takovou akci, kde bychom to tam prostě protančili, Mhm. prospívali, promeditovali, takhle pozvali zlatíčka Mhm. naše. To je úplne skvelý nápad. Ja keď mám tie stretnutia hviezdnych semienok, tak my meditujeme, robím s nimi vedenú meditáciu, takže vlastne sa napojíš na tie vyššie dimenzie. Je to akoby tie horné čakry idú, hej, do popredia. A potom sa uzemníme, takže vlastne robíme niečo skôr také ako až šamanské, hej, dalo by sa povedať, ale skôr napojenie na zem, lebo vlastne keď tancuješ, si veľmi napojená na zem, pretože robíš údery vlastne nohami, takže sa prepájaš akoby s dolnými svetmi a s dolnými čakrami, hej. Mhm. Takže áno, je to úplne ideálne a potom si úplne ako znovu zrodená, hej. Potom Mhm. si úplne ako poletuješ, vyslovene to z teba všetko odpadne, transformuje sa to všetko, si prepojená s hornými, s dolnými svetmi, s hornými čakrami, s dolnými To je čakrami a skvělé. vlastne si aj uzemnená a zároveň si aj rozvibrovaná. Takže úplne poletuješ, to je vlastne to ideálne. Takže Takže bychom áno, hej. mohli nějakou takovou akci uspořádat a mít krásný den v příštím roce. No, to by bolo super. Môžeš so mnou rátať, určite, hej. Dobře, dobře. Takže já jsem úplně nadšená z naší konverzace. Chci říct, že to úplně plynulo samo. Viď? Mhm. Jo, ešte tu nám mám nejaké vecičky, ale treba len tak spomenúť, ak môžem. Ano, určitě. Je tu ešte vec ohľadom prepolovania zeme, hej, čo není A úplne taká zanedbateľná vec, hej. Naozaj veľmi veľa tých záplav, sopiek a vybuchujú sopky a samozrejme aj tie geomagnetické búrky toto spôsobujú, hej. Nie som zastanca toho, že to spôsobuje triatlas, hej, vôbec nie. a už je ticho. Toto Hej, no, toto sú akoby skutočné pohyby Zeme, prenadstavovanie Zeme gájí. Samozrejme, ona sa prenadstavuje svoje fyzické telo takisto ako aj my a dáva sa nejako dokopy takisto a tie geomagnetické búrky tomu ako tiež dopomáhajú a malo by dôjsť k prepolovaniu Zeme, takže mne to predpovedala, ja neviem, asi pred 13 rokmi pani zo Siriusu, teda ako bytosť, ktorá ma bola navštíviť na Kanárskych ostrovoch a tam dostala túto správu, že by som sa mala odsťahovať, pretože Kanárske ostrovy budú zaplavené a že vlastne vyjde akoby Atlantída ako podzemné vlastne, čo sú tam tie chrámy, pyramídy, všetko, vieš, čo bolo zatopené, tak by mali vlastne vystúpiť nahor. Hej. A to je vlastne to prepolovanie. Hej, lebo vlastne to, čo bolo zaplavené, to, čo je dole, vyjde na povrch, hej. Ale nebude to z jedného dňa na druhý, takže ľudia sa nemusia báť, že zrazu, hej, že zase ďalšie kataklizma nie, ale ide to ako postupne pomaličky a už vlastne sú aj nejaké záplavy niekde alebo sopky, že sa to naozaj deje a že ľudia vlastne akoby mali byť trochu na to aj pripravení, hej, že naozaj toto sa bude diať.
Takže to som chcela ešte povedať. A takisto niektorí ľudia odchádzajú, niektorí ľudia prichádzajú, niektoré zväzky sa roztrhnú a niektoré sa zase naozaj dávajú dokopy. A odišiel jeden dôležitý človek v roku 2025, dôležitý, no neviem, ja som s ním prišla do kontaktu, možno niekto iný nie, že pre ňo nebol dôležitý, ale keďže ja som trochu na tú tému tých supervojakov, tak tiež som s ním bola ako v kontakte. James Ring odišiel a naozaj tam mi to vlastne vyhodilo to, že moje rozhodnutia, moja intuícia bola správna, trošku sa vzdialiť. Mali sme robiť s ním aj rozhovor, ale sme to vlastne prerušili, pretože tam mi išla informácia, že tam je obrovské riziko, že to musím ako prerušiť. No a tým pádom chcem povedať to, že skutočne tie pohyby tu nás sú. Hej, a že to je evidentné. Takže naozaj vytýčiť si tie hranice správne, počúvať našu intuíciu, čo nám hovorí, dôverovať nášmu vnútornému hlasu, robiť tie správne rozhodnutia, pracovať na sebe, navyšovať si tie frekvencie a vytvoriť si ten správny okruh ľudí, aby sme toto obdobie mohli zvládnuť. Krásné. Zvládáme to, chci říct, bravurně. Zvládáme to bravurně, je o nás postaráno, jsme milováni, milujeme druhé a říkáš to úplně krásně, Peti. Ďakujem. No, je to vlastne aj pre ľudí také nejaké pripomenutie toho, že vlastne sa tu deje to prenadstavenie, deje sa tu rozdelenie a skutočne, keď oni sa postavia sami za seba, za svoju pravdu, za svoj vnútorný hlas a vyšľú tú myšlienku do vesmíru, že vlastne chcú sa spojiť s podobne naladenými ľuďmi, chcú stať na tých pevných základoch, na tých pravých základoch, nie na tom falošnom svetle, hej, na tom divadielku a na tom skutočnom pravom, tak prídu im tí správni ľudia do ich cesty a vlastne sa tu už môže začať formovať nejaká sieť ľudí, ktorí budú naďalej spolupracovať. To je o tom nejdřív přijde moje představa, tvoje, naše, tak, jak bychom si to přáli, ve spojení s tím, jak to navnímáme, a potom přijde ta realita. Nebo prostě to je všechno zároveň. Áno, v tej energetickej sfére sa to najskôr zorchestruje, ale najskôr je dobré to tam vyslať, hej? Ano. Je dobré rozhodnúť sa, hej? Ja chcem stať na tých pevných základoch, správnych základoch, hej? Ja chcem ísť do toho skutočného vzostupu, do toho skutočného svetla, aby to bolo postavené na tých správnych základoch, hej? A toto je tá voľba každého jedného z nás. To som vlastne chcela povedať. A to je obrovská síla. Je. A presne v tej frekvencii, v tom informačnom zápise, tam sa vieme vlastne stretnúť aj v tej eterickej rovine, keď sa na toto naladíme a potom vlastne aj v tej fyzickej rovine, kedy sa zmanifestujú takéto napojenia na týchto ľudí, ktorí si vyberajú to isté, to nové paradigma, to skutočné nové paradigma. Hej? To skutečné, ne falešné, ale skutečné, čisté, a já to úplně cítím, jak to tady rezonuje tím skutečným, že to tady prostě je. Presne tak. A že to tvoříme. Áno, presne tak. A Takže to skutočne není založené na nejakých osobných výhodách v biznise, nejak zhrňaní nejakých veľkých súm, hej, aj keď každý si potrebuje zarobiť, isté, že ale není to na tom postavené, hej. Je to naozaj na tej čistote a tá hojnosť, tá materiálna hojnosť vlastne ide s tým. Hej, pretože my máme právo na tú materiálnu hojnosť, hej, potrebujeme tú materiálnu hojnosť vlastne v našich životoch, ale nie je to tým podmienené, hej, takže vlastne tým pádom to nepodlieha korupcii, hej, takže vlastne o to ide a na tých správnych základoch to stojí, takže každý má možnosť vlastne tej voľby rozhodnúť sa, kam smeruje a čo si chce vlastne v tej svojej realite udržať.
A Ne, takisto, čo sa týka tých blackoutov, hej, že teraz sa o tom hovorí, že v decembri by mal byť nejaký blackout, tak sme sa bavili o tom s Johnom, hej, že nepredpokladáme, že v decembri bude nejaký blackout, lebo veľmi to, ako kolujú tieto správy na sociálnych sieťach, že to bude, že bude vlastne ten kvantový systém a toto všetko, že to padne. Isté, že nejaké veci sa tu pripravujú, hodne sa hovorí o Gesara Nesara. Je jasné, že systém súčasný, ktorý tu nám máme, je neudržateľný. Je jasné, že vlastne ten matrixový systém padá, ale nepríde to takto z jedného dňa na druhý, pretože vlastne stále prebiehajú tie čistky. Hej, ako sme sa bavili, tie boje vlastne neustále prebiehajú a odhadujeme to možno, že niečo také by sa mohlo udiať v roku 2027. Ale zas, ja si myslím, že tam to bude zase to isté, že sa budú snažiť to ťahať vlastne do toho falošného, do tej digitalizácie, do prechodu vlastne na digitálnu menu, digitálne peniaze a celá tá Gesara Nesara, že sa to tam môže celkom slušne otočiť ako úplne iným smerom. Hej? Takže pozor na to, aby ľudia sa neupínali na Gesara Nesara, na Medbec, na vlastne všetky tieto výdobytky, o ktorých sa hovorí v tej alternatíve, a aby si zachovali zdravý rozum trošku, vieš? Tak som to přesně myslela. tak. Přesně tak, zdravý rozum. A eh, teď mi tam jde ještě zmínit, um, dávat pozornost tomu, na čem skutečně záleží, umět se rozhodnout, i třeba naslouchat lidem, umět naslouchat, jo, umět nemluvit jenom, ale umět prostě jenom naslouchat druhým lidem. Není to jako jednostranná věc, je to oboustranná. A tak to je takové důležité a umět prostě si udělat čas na to, na čem záleží a umět prostě odsunout to, co, na čem nezáleží. To znamená, to tam taky tak nějak musíme zpracovávat. Tak jo. Mhm. Priority si správne nadstaviť a vlastne sa už tvorí nová zem, tvoria sa tí noví spolupracovníci. Niektorí si prechádzajú školením, kurzom, pretože sa potrebujú vyprofilovať, vycibriť, niečomu sa naučiť, niečo pochopiť, nejaké veci ešte zdolať, niečo preklenúť, aby potom mohli byť efektívni v tej svojej misii ako ďaleko vopred, by som povedala, v tých ďalších rokoch, pretože sa to tu skutočne tvorí a mnoho z tých hviezdnych semienok ani len netuší, akú dôležitú úlohu oni majú zastávať. Oni to nevedia, hej, Já ale se tě tady vlastne... zeptám, Peťulinko, ty myslíš jakože školení, ne asi studium tady na nějakých školách, ale myslíš školení jako to, co je jim posíláno jako zkušenosti? Tohle Áno, myslíš, jo. áno, oni nás školia, oni, ja hovorím to oni stále, ale to oni je myslené naše vyššie ja, vlastne zorchestrujú nejaké stretnutia ľudí, ktoré nie sú náhodné. Hej, a teda ty ešte si tam doľaďuješ nejaké tie svoje veci ohľadom povahy, charakteru, nejaké karmické veci, niečo sa doľaďuje, aby vlastne ty si sa vybrúsila ako diamant. Hej, takže vlastne sa z teba stal vlastne majster. Ako keď si majster prechádza vlastne nejakým vývojom a potom už niekto môže povedať, to už je naozaj skutočný ako spirituálny majster. Takže sa vybrusujú tieto hrany, aby si bola ako úplne žiarivý diamant a prechádzaš si tým školením. Tak ako ja som si prešla školením vlastne na Fuerteventure, kde teda ma hodili vlastne do vody a plávaj a zistí, aké sú schopnosti, aké schopnosti v tebe driemu a musela som to vytiahnuť, hej, zo seba, zrazu som bola z toho šoku, že wow, hej, a naozaj mi to teda všetci potvrdzovali a teda to bolo pre mňa školenie, hej. A to je školenie v praxi, takže vlastne nie je to, že si zaplatíš, ideš na nejaký kurz, kde ti školiteľ presne povie postup od A po Z a teraz už máš certifikát a už je z teba zase nejaký školiteľ alebo terapeut. Nie, je to vlastne školenie v praxi. Takže ty vlastne ani nevieš, že sa učíš, že niečo ťa formuje, ale v skutočnosti dostávaš dôležité lekcie, posúvajú ťa do dôležitých stretnutí s kľúčovými osobami v tvojom živote,
ktoré sú nad rámec nášho pochopenia. Hej? Nemá to tam nejaký základ logiky, analýzy, na ktorú sme zvyknutí v tom našom matrixe. Ide to nad ten rámec. Tie Ano, naše ano, myšlia to zorchestrujú, ano. my sa do toho zapojíme, prebieha tam nejaký výcvik, to môže byť aj len, že si cibríš nejaké svoje povahové vlastnosti, aby si nebola taká onaká, aby v budúcnosti si mohla zastávať tam ten post. Hej, máš nejakého školiteľa, ktorý ti príde do tvojej cesty, ktorý ti tam dá buď tie zrkadlá, alebo ti jednoducho povie toto áno, toto nie. Ty sa učíš prirodzeným spôsobom, vyprofiluješ sa tak, aby v budúcnosti si mohla plniť tú svoju úlohu. Jo, skvělé. Ale ale aj iné, aj schopnosti vlastne, hej. Všechno. Niekto ťa môžu školiť v rámci tvojich schopností, daností, talentov, ktoré si nesieš z vyspelých systémov. Tým, že ti to ukazuje, tým, že sa učíš od neho, podvedome nasávaš nejaké veci od neho, hej. Napríklad teraz, John, ako robí tie sigily, tak z našej skupiny hviezdnych semienok obkresujú tie sigily a učia sa od neho, hej, ako robiť tie sigily, ja zase vidím tie rúny, hej. A vlastne prebieha isté školenie a ľudia sa tiež učia, dajme tomu, používať nejaké sigily bez toho, aby o tom aj vedeli, hej, lebo to je vlastne určité aj svetelné písmo a ide to úplne prirodzene, hej. Takže prechádzame si takým nejakým školením bez toho, aby sme vedeli, že si prechádzame školením. Ale tie schopnosti Jo. budeme vedieť zúročiť vlastne v moment, keď príde situácia, že budeme musieť to vedieť zúročiť, že ti proste zrazu príde, že tak, teraz to použij. Hej. Jo, jo, teď to, ano, ano, to je ono, to je jako, že kdy to přijde, pořád nic a najednou běž a aha, a ty to prostě ucítíš. To je jako když Áno. člověk říká, co je to láska, co je to být zamilovaný, myslíš, že to je to pravé. Nikdy to člověk neví, až to najednou pozná a řekne, to je ono. To prostě, to je ten moment, kdy najednou víš, že to je ono. A navíc díky vlastně povaze této reality, i když se to zdá, že máme 3D těla, tak je to multidimenzionální realita. To znamená, my zároveň máme jak školení, tak zkušenosti, tak zároveň se tady všechno propojuje. To je tak neskutečně spletité, ale geometricky přesné. Presne tak, je to presné. Vie sa o každom z nás, každý je tam, kde má byť a jednoducho v správny moment to zaklapne a v správny moment každý si bude plniť tú svoju úlohu. A ako si ešte hovorila, že o tej láske alebo tieto veci, ktoré vlastne ti prídu v správny moment. U mňa to bolo napríklad tak, že ja som vlastne čítala hodne o tom, akým spôsobom reagovať alebo akým spôsobom transformovať temnotu. A toto ma hodne ako priťahovali takéto články a to som ešte vtedy o sebe ani nevedela, hej, že čo som vlastne ja zač, hej. Ale ma to priťahovalo tieto témy, čítala som články na toto hlavne ohľadom transformácie, hej, ako dokážeš niečo transformovať. A v momente, keď sa mi objavila situácia, keď na mňa kričala temnota úplne zblízka a ja som si vtedy povedala, toto je ten moment, to je tá teória, ktorú si vlastne čítala v tých článkoch. Tak teraz to ukáž v praxi vlastne, vyskúšaj to. To, čo Jo, si tam naštudovala, hej, jo. vyskúšaj to, či to bude fungovať. Tak ja som si povedala, dobre, idem uplatniť to, čo som si prečítala v tom článku a zrazu som to urobila, hej. A wow, zafungovalo to, hej, že som bola z toho úplne pav, že vlastne môžeš mať tú temnotku, ktorá na teba úplne takto priamo útočí a vlastne ide úplne, že by si povedala, že tak blízko, že takmer ktokoľvek by sa veľmi z toho vyplašil, nalakal a by ucukol alebo nejako by inak reagoval ako treba. A ja vlastne som sa naučila, že len mám zapnúť svetlo. Hej, nereagovať, akoby len spustiť svetlo. Hej, a to bolo to, čo som Jako čítala v tých vnitřně, že si článkoch. představíš jako třeba žárovku nebo světlo, že si představíš? Ide to, ide to tak, že vlastne ty ideš cez to srdce, takže vlastne sa nacítiš na srdce cez ten prúd svetla, takže ty si v tom prúde svetla, cítiš to v tom svojom srdci, takže ty si napojená v tom svetle a z toho srdca to vlastne vyšleš. Hej? A nenecháš sa ovplyvniť tými nízkymi frekvenciami, ktoré na teba útočia, ale vlastne ide to len
Hej, Počkej, a a vlastne to šíriš do priestoru vizuálne a emočne. Vizuálně a emočně. není tam něco, jako že oni teď třeba varují, nebo jsem zase si říkala, že když vlastně medituješ a teďka tam může být ta věc, že když otvíráme srdce a všechno, tak vlastně se můžeme stát bez ochrany nějakou obětí nějakých těch predátorů, predátorských prostě entit, tak není to tak, že když prostě vyšleš z toho srdce, že aby ti nebylo ublíženo, nebo víš, prostě už to máš zmáknutý, že víš, že to tak jako funguje. Mm-mm. Nie. My sme súčasť božského zdroja, bezpodmienečnej lásky, len sme na to zabudli a vlastne to nevieme. V momente, keď si uvedomíš, kto si, je ti predsa úplne jasné, že sa ti nemôže skriviť ani vlások na hlave. Pretože kto môže akoby čo s božským zdrojom, s bezpodmienečnou láskou? Nikto si nemôže nič. Hej? Len si musíš na to spomenúť, kým vlastne si. Takže ty, keď si spomenieš, ja som predsa bezpodmienečná láska, božský zdroj, ja som toho súčasťou, hej, Mhm. tak vlastne v tom uvedomení si toho, kým ty si, zostávaš úplne pevne v tejto pozícii, hej, neucukneš, že by si sa nalákala. V momente, keď sa nalákáš, tak vlastne dávaš priestor tej druhej strane. Ale keď sa nenalákáš a vlastne zostaneš pevne stáť tej svojej pozícii, ja som bezpodmienečná láska, božský zdroj, svetlo, pum, pum, vyšleš tú emóciu zo svojho srdca naplno, hej, ja to ťahám úplne až do vesmíru, hej. Tak to je ono. Potiahnem to, hej, až do vesmíru. Bez pochyb. Takže v tom momente sa to transformuje, hej, a v Mhm, tom mhm, momente vidíš, ako vlastne tá temnotka, mhm. alebo aj ktokoľvek, kto je tou temnotkou vlastne ovládaný, lebo častokrát ľudia, ktorí takto útočia, sú úplne v područí tej temnej strany, čiže oni sú ako bábky v ich rukách. Takže ak oni na teba útočia, ty ak toto urobíš, tak oni odídu. Oni sa proste otočia a odídu preč, alebo jednoducho celá tá situácia sa úplne otočí, sa úplne zvráti. To jde Len ty, aplikovat tedy úplně v jakékoliv situaci, kdy se cítíme, áno, jde to aplikovat. áno, áno. Ja som to robila veľmi často v takých komplikovaných situáciách, keď niektorí ľudia, ktorí boli takto odchytení temnotkou, ale aj v práci, hej, spustili na mňa krik, ale taký, že vieš, a úplne, že až blízko a že ten emočný odpad, že na teba hádzali a že úplne, že ako keď proste obrovská príšera na teba zahučí a ide úplne blízko a ty zostaneš kľudná, napojená vlastne v tom svetle a v tom svetle urobíš fuah, hej, a vlastne vyšleš to svetlo a tú emóciu tej lásky z tvojho srdca a šíriš to vlastne do toho vesmíru, tak čo oni urobia? Oni proste úplne, že idú úplne, že dozadu a proste a zrazu sa celé všetko zmení, hej, a tí ľudia, ktorí na mňa takto útočili, potom vlastne sa stalo to po týchto mojich akciách svetelných, že oni vlastne, ja neviem, my nikdy sme sa o tom nebavili, ale oni zrazu, tam jedna pani mi vyslovene dohadzovala práce, keď som to potrebovala na babysitting. Potom ľudia mi hovorili, že ona o mne tak krásne rozpráva. Všade vie, že proste sa to otočilo a pritom zo začiatku to bolo tak, že aj neprávom, hej, neprávom takto na mňa vlastne spustili a ja som to len cez túto techniku takýmto spôsobom celé otočila. Mě to připomnělo, když z Bible, tam vlastně co výrok, jestli to říkal Ježíš, kdo na tebe kamenem, ty na něho chlebem. Není Mhm. to nějaká změkčilost, že člověk má na sobě nechat štípat dříví. Ne, naopak. Kdo na tobě zhurtá tou jeho energií, tak ty na něho tím klidem, tím světlem. To je ten chléb. Jemně. Ta jemnost je mnohem silnější, než prostě to vracet tím stejným způsobem. Takže prostě tento význam to prostě v podstatě má. Mhm. Jo. Mhm. Tak jo, takže bychom se tady pro dnešek rozloučili a budeme se zase těšit někdy zřejmě, protože už se nám blíží Vánoce v roce 2026. A asi tak.
A vypadá to, že já nevím, jak kdo je připravený na Vánoce, já teda vůbec ne. Ja takisto nie a vôbec sa nepripravujem. Tieto sviatky pre mňa nie sú tradičné sviatky a vlastne je tam aj iné pozadie. Doporučujem ľuďom, aby si prebudeným ľuďom, ktorí majú záujem sa dozvedieť viac, podotýkam, aby si naštudovali pozadie celej histórie, ako to vlastne vzniklo, hej, Mm, ohľadom mm, Vianoc. Nepôjdem mm, teraz nejako do toho, hej, mm, ale je to špeciálna téma a tiež sa vlastne zakrylo hodne veľa týmto, hej, že má to úplne iné pozadie a to, čo ľudia oslavujú, je vlastne akoby tá zástierka niečoho, čo tam akoby je to tam iné v pozadí, hej. Takže kto má záujem, môže si to naštudovať, to skutočné pozadie tých Vianoc. Takisto ako aj čo sa týka tých vecí ohľadom Nového roka, hej, že kedy sa oslavuje, prečo Číňania, alebo v Číne sa oslavuje ve február Nový rok, prečo to je nadstavené na ten január. V skutočnosti by malo byť vlastne Nový rok až na jar. Hej. Nemalo by to byť teda v januári. A to preto, lebo vlastne nám bol zmenený kalendár. Pôvodne skutočný rytmus, aký je a časový rytmus, je 13 mesiacov a nie 12 mesiacov v mm, roku. Ale myslím, že pápež Gregory to zmenil na 12 a samozrejme vedeli prečo. Hej. mm, Pretože sa nabúra istý biorytmus, ktorý dokáže rozhodiť celkovo by som povedala fungovanie ľudí alebo bytostí. Život má nejaký svoj rytmus, má nejaký svoj cyklus, má nejaké svoje cykly. A keď ty to rozhodíš, tak vlastne rozhodíš aj človeka. Hej? Takže mm. tieto veci je dobre sa celkom do toho zahlbiť a nebrať to až tak príliš vážne. Hej? Že ľudia sa naháňajú za darčekmi a Vůbec. proste sa zadlžujú, aby mali nejaké dary zvolniť a naštudovať si možno aj taký ten Jasně, jasně, skutočný, jasně. Takhle to jdu si dám. kolem Hornbachu minulý týden a koukám, jak oni tam skládají ty stromečky, které jsou useklí a prozření prostě obrovské. Prostě my si domů nosíme mrtvé, useklé stromy jako obětiny. A to je opravdu další rituál, který prostě nechci opakovat nikdy. A, a tak, takže v tomto duchu tady mějme krásný čas klidu, protože příroda, lidé hlavně se hodně sklidní v tom období, takže užívejme si spíše toho klidu a my se v nejbližší době zase, jakmile to bude možné, spojíme. Budem sa tešiť. Já taky. Tak měj se moc krásně, moc vás máme rádi, loučíme se a ahoj. Ahoj. Ahoj.